What kind of leader is President Xi to you in your eyes? Je to líder, ktorý prekračuje hranice Číny. Hovorí o svetových problémoch. A preto ja som sám mal pocit, že je potrebné ho osloviť. Ja oceňujem vašeho pána prezidenta, ktorý prekračuje svojimi iniciatívami, pozitívnymi iniciatívami hranice Číny. How do you understand the global significance of these initiatives, as you just mentioned, the Global Security Initiative, the Global Development Initiative, and the Global Civilization Initiative proposed by President Xi? Tieto iniciatívy majú význam vtedy, keď na svete bude mier. Ale my sme svedkami rôznych konfliktov, či je tu už spomínaná Ukrajina, alebo je to napríklad dnes Gaza. Preto okrem toho, čo hovorí pán prezident, veľmi pozorne počúvam, čo hovorí aj o otázkach týchto vojnových konfliktov. Preto som veľmi rád, že váš pán prezident, ako som mu to už niekoľkokrát povedal v tomto rozhovore, prekračuje hranice Číny.